Čauky mňauky, toto je vlog číslo 34. Poďme si spoločne uvariť jednoduchý obed, niečo také azijské, rýchle a jednoduché. Dúfam, že to bude jednoduché, lebo ja nie som zase až taký kuchár. Toto budeme potrebovať. Kura, olej, ocot, vajíčko, sojová omáčka, rýža, hladká múka, nejaká chili pasta, med a kečup. V prvom rade si dám urobiť rýžu, tá sa mi zatiaľ môže robiť. Medzi tým si pripravíme mäsko a to všetko. Dúfam, že sa to podarí, lebo vždycky hovorím, že je toto jednoduchý recept, lebo to mi povedal TikTok, že to je jednoduchý recept, ale vy to poznáte, ideme to otestovať. Je našťastie vlastným rýžovár, len si dáme vlastne do rýžovaru robiť rýžu a je hotovo. Ja robím rýžu tak, že 1:2 vody. Dobře, osolíme ešte, to nemôžem zabudnúť. A hotovo, rýža sa robí a zatiaľ si urobíme kuriatko. V prvom rade si samozrejme mäsko umieme a nakrájame. Neznášam to. Nakrájame si mäsko na kocky. Sa to nechce nejako riešiť, tak to len tak nejak to na tretiny. Pokrájam to. Poď. Viem. Teraz si do nášho kuriatka dáme vajíčko a okoreníme všelijakými koreninami, čo máme doma. Čiže ja tam dám sol, čierne korenie, cesnak, čili, sojovú omáčku. Dáme si 2 lyžičky. Teraz sem dáme 40 gramov hladkej múky. Dobre, teraz by sme mali toto zavrieť a poriadne tým potrásť, aby sa celé to kuriatko obalilo. Snáď je to hotovo. Takto to vyzerá. Dala som si rozpáliť trúbu na 210 stupňov a dáme to tam upiec na takých 10-15 minút, uvidíme. Použijem tento olej v spreji. Strašne rada to používam. To bude asi chvíľku trvať takto, ale čo už. Nechcelo sa mi to tam dávať takto, čiže teraz to rozprestrem celé, jak to tu je, aby to bolo každé trošku osve. Máme to takto, ideálne možno, že to rozdeliť do 2 plechov, ale na to som príliš lenivá. Trošku to ešte znova pospravujem týmto olejom. Akurát v tomto momente sa mi predhrela trúba, takže strčím to tam na 10-15 minút. Medzi týmto trošku asi poprehadzujem, aby sa mi to prepieklo z každej strany. Kým sa nám kúra pečie, tak si spravíme omáčku alebo takú glaze, do ktorého to kúra potom namočíme. 60 ml sojovej omáčky, 80 ml čistej vody, 2 lyžice kečupu, 2 lyžice rice vinegar, ale ja mám len vinný ocet, takže bude musieť byť tento. Čo už? 2. Máme 2 lyžice medu. 2. 1 lyžicu hnedého cukru. V recepte je napísaná gochujang paste, ktorú ja žiaľ nemám, ale mám takúto Thai curry paste, ktorú tam šupnem na chuť, lebo prečo nie? Len trošku. Toto budeme len miešať, dokým to nezhustne a potom do toho šupneme to naše hotové kura. Inak dnes vyzerám celkom jak Legolas. To vrie, dám to trošku tichšie. Šupnem do toho už to kúra, lebo už sa mi nechce čakať. Ale strašne som akože netrpezlivá a hladná, takže idem to tam dať. Vôbec nič nevidím. Kúra vyšlo nejako takto. Malo to byť trošku viac opečené, ale veľmi mi chutí tá konzistencia momentálna, takže som to vypla. Ale bojím sa, že mi to padne celé. Kúra je hotové, hej. Rýža. Spravíme taste. Poďme ochutnať. Toto je finálny produkt. Dala som si hore aj sezamové semiačka na crunch, na efekt, pre radosť. To môžete nazvať hociako. Poďme to skúsiť. Akože musím povedať, že to je veľmi dobré. Že nič tomu nechýba, je to fajn, je to kúra plné chuti. Ako není to úplne najlepšie jedlo na svete, ktoré som kedy urobila, ale je to fakt fajn. Tak dobrú chuť. Inak ohodnote tento Gym Fit, akože toto som dostala na narodeniny. Podľa mňa úplne paráda. Počkajte. Mega sa z toho teším. A poďme makať dnes nohy.
と縛り付けるほど遠ざかってく未来また後悔 Cry side 気づけば憶測ばかり本当は執着したくないもう存在意義もわからないああ全部忘れたい Just say you want me With you kiss me now Just say you love me With you tell me now あなたを愛しても信じても振り向かない嫌いにさせてよねどうしてなら届かない想いまだそばにいてよ分かって振り向いて今はまだ Can't hold it back 抱きしめて嘘でもいいから Just love me あなたを愛しても信じても振り向かない嫌いにさせてよねどうしてなら届いてよ会いたいのHádajte, kde som sa tu ocitla? Akurát som v novej 77, ktorá sa otvára na Ivanskej ceste. Ten priestor je úžasný, naozaj obrovský. Pozrite sa na to. Tu bude pózovacia nejaká miestnosť. Strašne veľa rôznych strojov tu je. Wow, akože fakt sa určite bude oplatiť sem prísť, pozrieť. Ja som sama zvedavá, ako to vypáli a ako to bude vyzerať, ale musím povedať, že toto fitko má fakt veľký potenciál. Je tu hrozne veľa strojov, rôzne značky, akože extrém, wow, obrovské. Toto bude akože luxus fitko. Toto je, kúkajte na to. Toto je, že super vertical leg press. Oh my god. Obrovské, však sa to stratím. Jaký mramor. Dobre, sem budem chodiť cikať. Ty? No, a už to cítim, tú saunu. Wow. Rúžový. Pekný. Taký oddelené samozrejme. Aha, škoda. Sme v Trnave, Jumča. Pro double intro. Ideme skúsiť maču. Ja mám nejakú hot maču s orieškovým s nejakým sirupom. A ty máš nejakú kokosovú, myslím. Coconut cloud matcha. A dáme taste test. Na zdravie. Dobre, ale cítim hlavne ten orieškový sirup. A tú maču tam moc necítim. Príde mi to také mliečko s orieškovým sirupom. A ty čo hovoríš? No moje chuť je kokosová voda s mačovou penou. Je to dobré? Dobre. OK. Taste test, kokos. Mačko dobré. Toto je lepšie, tuším. To je také zaujímavejšie. To bude Ferrero Rocher. Vidíš tam maču? No. Dobre, tak čo? Akurát som na ceste do Pezinka a nejdem do Blázinca, ale idem na piercing. Hádajte, čo si idem dať prepichnúť. Idem si prepichnúť pupok. Už som nad tým rozmýšľala dlhšie a tento týždeň bol taký, že nuda, niečo si začnem piatok večer, čo budem robiť. Tak namiesto toho, aby som išla von a najebala sa, tak si idem dať prepichnúť pupok. Akože nejsom moc z toho ani že v strese alebo tak, že by som sa bála bolesti, keďže mám prepichnuté bradavky a toto keď už som zvládla, tak už ma nič nezlomí. Reálne som jak David Goggins. Chcem ešte vyzvihnúť Nelu. Poďme na to! Čo to? Vidíš na to, že OK, je to suché, alebo kľudný, je to v pohode. Ak nebude kľudný, najlepšie k tomu zostal ten záchodný, dezinfikovať a nás. Vidíš nejaký vývoj na kľudníku, Bojíš sa? Ani ne. Mám dobrý hlboký pupok, lebo viete jak? Takže... Lebo papáme. Yes. Dobre je to. Dobre, moje zlaté. Budeme ti rátať? Asi moment prekvapenia. Chceš pacičko? Asi áno. Nedýchaj plítko a rýchlo a nezadrž dých. Čo je jak? V pohode. Taký tlak to bol. Ešte trošku studené? Už ale ešte bude podľa mňa. Dobrý teraz. V poriadku. Všetko na porádku. Zemačky vrátku. Pozerám, že ešte z teba najprv nič, to je studené. Trošku štipka, ale nie je to nič rôzneho. Čítam, ak sa to z teba... Aj ti ukážem ešte ako. Dobre?
Hotovo, nebolo to. Lady Luxor za mňa vždycky 10 z 10, ona mi robila aj nos, robila mi aj bradavky, teraz aj pupek. Jolo, jak sa hovorí. Vidíme, čo si dáš prepichnúť ďalšie. Už keď mám bradavky už a pupok, čo mi asi nezostáva, budem musieť ísť do obočia. Nemôžem teraz nosiť crop topy, chvíľu cvičiť. Monster. Lady Luxor mi zakázala piť Monster, že musím teraz veľa vody, lebo budem mať hustú krv. Čaute! Bye. Dnes je nedeľa a pozeráte vlog a to znamená len jedno. Dnes mám narodeniny, oslavujem 26 rokov, čo je strašne crazy. Neviem, kedy sa to stalo. Pre mňa môj najväčší darček narodeninám je vaša podpora, to, že ma sledujete, to, že vás baví môj content. Ja si to nesmierne vážim a som vám veľmi vďačná. Možno nie som úplne v bode života, v ktorom chcem byť, ale viem, že tam smerujem a viem, že bude dobré. Ďakujem vám ešte raz za to, že ma sledujete, že ste tu so mnou. Znamená to pre mňa hrozne veľa. A micky moje, všetkých vás moc ľúbim. Čaute!